Chov angorských králíků pro zpracování srsti. My jsme rádi, že tomuto tématu se můžeme věnovat opravdu prakticky, protože Věra Kranc, lektorka zpracování vlny, je tady neúplně sama. Ahoj, Věro. Ahoj. Dobré ráno. Ráno. Představ nám krasavce. Takže toto je Snežienka, je to teda angorský králiček. Môže vás prekvapiť, že nie je biely s červenými očami, čo je asi taký najtypickejší zástupca tohoto zvieratka, ale ten angorský králik má mnoho a mnoho farebných rázov. Môže byť biely, môže byť, volá sa, že angora čierna, ale to je taký tmavošedý. Snežienka je modrá, môže byť hnedý, taký škoricový, žemlový, takže tých farebných rázov je skutočne mnoho a mnoho. My si tady budeme povídat o chovu angorských králíků, ale taky vlastně o zpracovávání té jejich srsti. Jak jste se dostala k chovu králíků? Ja stále hovorím, že ku mne všetko tak nejak prichádza a ja k tomu prídem ako slepé kúra k zrnu, takže najprv sme si kúpili dom na samote a potom sme začali s ovečkami, no a postupne, keby môj manžel nemal ešte nejaké zbytky rozumu, tak už mi tam beha určite aj ťava alebo niečo podobné, takže všetko, čo má aj priatku morušovú, chovám huseničky, borca morušového, Všechno. Takže úplne všetko, čo sa dá nejak spracovať doma, tak... Jaký je rozdíl mezi tím angorským králíkem a tím klasickým? Třeba co se týká chovu, když jsme u toho. No ako v chove asi není nejaký veľký problém. Základná časť stravy je seno a voda. Ja ich teda v lete prevádzam na zelené, že majú veľký podiel zeleného, ale treba to robiť opatrne a postupne. Tam môže byť problém napríklad u nás, že tá pastvina môže byť kontaminovaná, že tam behajú srnky, líšky, ktoré to vlastne môžu nejakého parazita tam roznášať, takže na to treba dávať pozor. A keď sa to usuší aj z toho seno, tak vlastne tí paraziti v tom neprežijú. Takže niektorí ľudia sa boja a držia ich iba na sene, pretože ako každý bylinožravec, prežúvavec, on má hrozne dlhé to črievko, takže tá potrava je tam dlho a pokiaľ nie je vhodná a môže tam začať kvasiť, robiť problémy, zajko sa zduje a tam je veľmi ako náročné už potom mu pomôcť. Ináč zajko ako taký nie je žiadna rýchlokvaska, že by to bolo teraz nejaké moderné chovať angorských králikov, ale prvá zmienka už bola v 17. storočí, sa našlo v Turecku, takže to je taká malá Turkyňa, majú turecké korene, vlastne v meste Angora, teraz je to Ankara, podobne ako to bolo aj s angorskou kozou. A musím ešte upozorniť na ten rozdiel, to sa veľmi pletie, sa je toto šmíka na tom stole, sa to ľuďom veľmi pletie, že z angorskej kozy vlastne tie chlpy, to je mohér. A pozor, nespadni. A z angorského králička je to angora. Takže myslím, že aj nejaká značka, čo robí klbička, že to tak nejak napísala, že má angoru a bol to mohér a potom ľudia mali pocit, že vlastne ten angorský králik, že tie chlpy pichajú a ten mohér nemusí byť každému príjemný. On je taký trošičku, není taký jemnučký ako ten králiček. Ten králiček je opravdu heboučký a jemný, když si sáhneme na něj. Jak si máme představit to zpracovávání srsti? Protože si myslím, že lidé si třeba představí, že kvůli tomu ten králíček musí zahynout. Áno, to je veľmi časté, keď hovorím, že prajdem angorského králika, tak povedia chudák králiček. Kolik ich máte, kolik ich spotřebujete, že jo? No, tak vlastne nie. Králiček sa musí 4-krát ročne ostrihať, pretože jemu, jak to rastie, niekedy ich ľudia chovajú na roštoch, aby vlastne neprišli do styku s tou vlhkosťou, pretože ako náhle je to vlhké a teplé, tak vlastne sa to plstí a môže to dopadnúť až takto. Aha, takže takhle to nemá vypadať. Takto to nemá vypadať. Ja bych to bral i takhle, ale mi sa to líbilo. No a vlastne pre toho králika to môže byť až úplne nebezpečné. Za prvé on sa nemôže hýbať a keď sa mu to splstí tuto okolo toho krčku, tak jeho to môže aj zadusiť. A keď vlastne keď je celý splstený, tak jeho to ťahá. Môže sa tam vlastne mať problémy s tou kožkou, potom môže nedýchať tá koža, takže tam zase môžu vzniknúť problémy s nejakým exémom a podobne, ale hlavne je proste, že to tak ťahá ako tú kožu a je to nepríjemné. A prosím ťa tohle? No, toto je vlastne ostrihaný králik. Ja ho teda strihám normálne ako manikúrovými nožničkami. Ježiši. Není to hrozně pracné. Ale tak to je taký malý kúsok. Můžeš ukázat, ale teď nemáme co, že? Ale je ostrihaná, ale normálne proste chytím. To, že sa hýbe pořád, ale... Nie, ona je fakt kľudná. Ona je ako v pohode. Jej sa to tu šmíka, tak je z toho asi nervózna. A pozor na to tu, že nemali by ste moc máchať rukami a keď si niekto kýchne, tak to bude úplne tragédia. Aha. Pretože to bude dielo skaziť do
dokonané, Tak pretože je nám potom, jasné, jak je tuto jedlo, ale napríklad to u nás bude je každé jedlo o chlb lepšie, hej, takže dá sa na to zvyknúť. Je jasné, že to pro alergiky není správná volba, to nám úplně došlo. Jak se ještě o tu srst pečuje? Jak vy pomáháte vlastně tomu, aby byla v tom nejlepším stavu? No, tak nevždycky sa mi to podarí, hej. Ako ten vzorek som tiež ako dostala vlastným pričinením, že som mu vlastne nestihla ostrihať úplne pred zimou a potom už som sa bála, že jej bude zima, tak sa mi tiež chudera zapustila. A vlastne je dobré tú vlnu prečesávať, ono veľakrát vám zostane na tom hrebienku, sa to vyčeše, nemusíte to ani strihať. Môže sa stať, že niektorým tým králičkom, oni sa toho chcú zbaviť. Takže ono, keď to tak opatrne vyťahujete, tak to ide tiež, takže to nemusíte strihať. Napríklad v Číne, ktorý je najväčším producentom angorskej vlny, 90% svetovej produkcie sa produkuje v Číne, ale tam sú tie veľkochovy, proste, a k tým králičkom sa tam hrozne chovajú. Oni ich napríklad predné labky priviažu, zadné labky priviažu, natiahnu ich ako na škripec a ošklbujú ich. Tak to ani nechceme ani vědět. To my jsme rádi, že tady vidíme spokojeného Věrko, králíčka. nic, já ofoukám tablet, je tady trošku plsti a jedeme dál. Děkujeme a ještě se k tobě vrátíme. My si v Ďakujem. dobrém rádi. Věra Kranc, lektorka zpracovávání vlny a také chovatelka angorských králíků, nám tady ukazuje nejen ty krásné králíky, ale i ty výrobky z té nádherné srsti. Dobré ráno ještě Dobré jednou. ráno. Ten proces od toho, když ostříháš těmi manukurními nůžkami angorského králíka až po tady tenhle ten výsledek je jak dlouhý? Asi 100 hodín práce. 100 hodin práce. Takže jenom ten proces, když ho ostříháš, tak kde máme potom ten mezikus, to mezistádium? Vlastne, takže toto je ostrihaný Tohle. králiček. Ano, To sú tie chlpy, čo tu budú poletovať ešte mesiac. lítá to tady. Takže prvé, čo urobím, je vlastne, že si to preberiem. Ja už si to vlastne preberám trošku pri tom strihaní, že keď napríklad strihnem niekde dvakrát, tak tie krátke chlpy, čím je dlhší ten chlp, tak tým je to lepšie. Takže tie krátke chlpky odtiaľ odstráním. Pardon. Vidíme, že to je tak příjemné, že i samotnému králíčkovi se na tom dobře leží, na svůj vlastní srsti. Áno, ona, keď prádiem vlastne a mám to tam v krabičke, tak stále sa snaží dostať do tých chlpov a zachumlať sa do nich. Je mu dobře v tom. Potom niekto tie chlpy češe, ale vlastne môže to byť na tohle, tých... jo? Vlastne buď to na veľkej česacej doske, alebo ide vlastne o to, že tie vlákna budú potom rovnomerne vedľa seba a potom aj keď sa to upradie, aby boli rovnobežne vedľa seba a potom vlastne keď sa to aj upradie, tak tá nitka je taká menej chlpatá, je taká hladšia a toto je napríklad výrobok z nej. No ale ja už som tak zistila, že tí ľudia práve, že to chcú také hodne chlpaté, takže ja už to nečešem, ale pradiem to vlastne rovno z tohoto chumáčika, nech si to vlastne sa to tam stáča tak, ako chce. A potom vlastne tá pletenina je takáto chlpatá. A napriek tomu, to je vlastne typické pre tú angorskú pleteninu, že má takú svetožiaru, vlastne tu aj sveter z nej, ale napriek tomu, že je to také chlpaté, tak tie chlpy z toho to tam drží. Pretože ono je to tam zatočené a len tie špičky vlastne z toho vyliezajú. Abychom si to teda úplně ujasnili, tak ty celý ten proces provádíš od úplného stříhání, přes česání, předení, až vlastně až po ten finální výrobek sama. Áno. Takže těch 100 hodin už chápu. Ano, v každém ano. případě teď máme mrazivé období venku, teploty kolem minus 10 stupňů. Jak teplý je angorský králík? Třeba ten sveter, myslím, jako konkrétně. Je veľmi teplý. Ono vlastne aj ovčia vlna, keď si zoberete to vlákno a dáte to pod mikrometer, tak sa meria hrúbka toho vlákna. Najjemnejšia ovčia vlna je okolo 18 mikrónov, dajme tomu, a ten angorský králik má okolo 10. Takže to je úplne proste tak jemné, ako len proste už si neviem nič jemnejšie asi predstaviť. A napriek tomu má výhrevnosť 6-krát väčšiu ako ovčia vlna. Takže pre zmrzlých ľudí značka Ideál, nič teplejšie ako... Ponožky jsou taky k dispozici? Práve preto, že to vlákno je také tenké a jemné, tak tá pletenina nie je vhodná, není veľmi oderu odolná. Takže na tej ponožke už by som to s niečím asi skombinovala, s pevnejším, aby sa to vlákno spevnilo. Ale ako na tú ponožku to tak do postele pre tých zmrznutých, ale na chodenie úplne ako Ale tie rukavice ponožky v pohodě. nie sú. Rukavice áno, Ty v máme pohode. tady, Áno. takže to vypadá moc pěkně. Vstupují do toho nějak technologie už do té výroby dnes, protože ty jsi zmiňovala, že třeba jsou praktiky, které nejsou úplně
příjemné pro ty králíky, ale jestli je nějaká třeba technologie, která i tobě zjednodušuje práci. Tu práve, no pri tom králikovi ani si to nejak úplne nezjednodušujem. Zjednodušila som si to tým, že to vlastne robím na strapato, takže si to nečešem, takže tam už nejaké hodiny vlastne ušetrím. Ale napríklad s nástupom socializmu, tak sa snažili ako spraviť, boli nejaké družstva chovaní angorských králikov a koľkokrát sa aj stretnem na nejakých akciách a hovoria, moja babička chovala angorských králikov, vykupovala sa tá vlna, takže ako aj strojovo sa vlastne spracovával ten angorský králik. Toto je napríklad taká nejaká historická, socialistická, strojovo spracovaná angorská srsť. Ale v dnešnej dobe vlastne po 89. to všetko tak nejak upadlo, ako mnoho iných vecí a dneska sa zase k tomu tak nejak vraciame. Československo je vlastne na 4. mieste na spracovaní tých angorských králikov. Paráda. Na prvom mieste je tá Čína, na druhom Francúzsko, Německo, Československo. Tak to vůbec nejsme na špatném místě, to je krásné. A vidíme to tady, ještě se na králička podíváme na tu práci. A teď soutěž. Tak a mu se tady líbí velmi, takže už si odpočinu. Věra Kranc se spícím angorským králíčkem. Skoro. Už se probudila. Trošku si schrupla v prestávke. No, pojďme se ještě k ním vrátit, protože my jsme mluvili o těch výrobcích, které si můžeme z té angorské srsti udělat, ale ten chov je náročný pro člověka, který by chtěl mít jenom jeden kus takového králíka. Ako nemyslím si, že je to úplne náročné. Chová sa v podstate klasicky ako bežný zajko, takže to seno, ako sme sa už hovorili, Sneženka teda má v zime aj granulky, ktoré dlho vyberala, preberala, potom si vybrala také, čo stojí 1300 korún ako pytlík, tak tie ako uznala, že sú jediteľné. Má dobrý vkus, áno. Ako jediné, áno, má dobrý vkus. Poznáte to třeba na té srsti? Určite. Dobrú srst, áno. Ten spánek. Dobrú srst má vlastne len zdravý králík, takže skutočne ako treba sa na to zamerať. Oni sú takí celkom citliví, tie angorskí králičkovia. Napríklad v lete oni hodne trpia ako teplom, pretože tým, že sú takí, oni nemajú takú tepelnú izoláciu ako ovečka, pretože ovečka má lanolín vlastne v tej vlne a tá ju odizoluje od toho horka. To králiček nemá. Takže na to treba dávať ako veľký pozor, aby im nebolo veľké teplo, pretože oni na to fakt ako radi zomierajú, že sa prehrejú, takže na to leto fakt ako zabezpečiť dostatok vody, tieň, ako nanechať ich niekde v ohradke zatvorenej. A oni majú hrozne dobrú povahu. V podstate v popise toho plemena je, že oni sú takí kľudní, takže ja sedím na gauči a ona mi hopne na kolená, pretože sa chce poškrapkať. Že ona je taký psík a to ako deti majú hrozne radi, pretože ona proste sa nechá škrapkať, hladkať, neuteká, neškriabe, nehryzie. My sme myslím ešte neprozradili, kolik ich máš doma, nebo říkala si, kolik takových... To sa stále mení, neustále, pretože práve tým, že oni sú takí citliví a my tam vlastne, ako nám tam chodia rôzne exkurzie a podobne, takže sa stane, že sa deti tešia, že králičkovi chutí, hej. Takže, ale ja ich nemnožím. Ja si vždycky teda ako kupujem králičkov a maximálne 4. Nie som žiadny veľkochovateľ. A je to vlastne o tom, to je tá moja vlastne filozofia životná, že vlastne, aby ten materiál nepreletel pol planety, takže my sme schopní proste mať krásny materiál lokálny z králičkov, kde vlastne ten človek, čo si kúpi ten sveter, sa môže prísť pozrieť, môže sa pozrieť, ako sa vlastne ten králiček má. Môže mať sveter z králika, ktorého meno pozná, alebo z ovečky. Takže to je taký ten úplne... králíků se dá vlastne vytvořit... Z koľkých? No, ten sveter má kilo. A že na tú čiapku potrebujem buď dva striže, alebo 2 králikov. Takže ono ako... To vyjde akorát. Na tú čiapku, no. Takže na ten svetrik treba čosi šetriť, no. No a když máme doma takového králíka, musíme ho stříhat, když jsme úplně lajci? Musí sa strihať, ale nemusíte sa toho báť, keď ho nechcete šmydlať s tými manikurovými nožničkami, tak normálne aj v tom salóne vám ich ostrihajú, pretože oni nielen strihajú psíkov, ale sú aj tedy králičkovia, ktorí sa musia strihať, alebo niekedy sa aj mačička zaplstí, ragdoll mačička, ktorá má dlhé tie chlpy, tak vlastne ako sú na to zvyknutí a myslím, že sú takí milovníci tých zvierat, takže není tým vôbec žiadny problém. Věra Kranc nám tady krásně ukazovala i povídala o chovu angorských králíků a to zpracovávání vlny. Moc ti děkujeme, ať se vám daří, ať ti králíčci rostou a vaše krásné chovatelství prospívá. Ďakujem veľmi pekne. No